Priestory rezidencie veľvyslanca Spojených štátov amerických Theodora Sedgwicka už niekoľko týždňov skrašľujú umelecké diela, pochádzajúce z dielne známej rodiny Rudavských. Rodina Rudavských sa venuje mnohým umeleckým smerom. Andrej Rudavský patrí k najvýraznejším osobnostiam moderného slovenského sochárstva. Vo svojich prácach sa inšpiruje ľudovou architektúrou, históriou, kultúrou a prírodou Slovenska. V jeho tvorbe väčšinou prevládala práca s bronzom, drevom a kameňom. Vystavoval v mnohých krajinách sveta. Andrej Rudavský má veľa pekných spomienok aj na sever Slovenska, kde v minulosti tvoril vo Vyšných Ružbachoch. V pamäti mu utkvel aj Ľubovňanský hrad, ktorý je iba niekoľko kilometrov od Poľska, rodnej zeme umelca. Výber z tvorby rodiny Rudavských tak na niekoľko mesiacov dotvorí atmosféru rezidencie amerického veľvyslanectva a svojím spôsobom vdýchne aj zaujímavé umelecké fluidum do jeho priestorov. Tak je to zásluhou našich detí, pretože v zlých časoch oni odišli, mali jedinú možnosť, aby sa vyhli tomu všetkému najhoršiemu, ktoré nás postretlo. No a vlastne oni sú už občania akoby americkí, ale Zuzka sa už vrátila, chvala Bohu. No a pán veľvyslanec ju navštívil v jej ateliéri a videl tam aj naše veci, po pár veciach aj našich, a sa mu zapáčili, tak vlastne tak vznikla táto výstava. Jeho manželka Mária sa venuje tkanej tapisérii a svojim dielom výrazne prispela k rozvoju tejto umeleckej techniky na Slovensku. Jej diela sú zastúpené v mnohých galerijných zbierkach nielen na Slovensku, ale aj inde vo svete. Počas éry socializmu nesmeli slobodne pracovať a azda aj preto ich deti Zuzana a Ondrej emigrovali v roku 1986 do Spojených štátov. Ondrej Rudavský tvorí a žije striedavo v Los Angeles, New Yorku, na Slovensku a rôznych ďalších európskych mestách a svoj talent venuje najrôznejším projektom, klipom, filmom, videoinštaláciám a výtvarnému umeniu. I think the art, and I'm not one who actually normally appreciates enough contemporary art adequately. Ja som taký človek, ktorý oficiálne nevenuje pozornosť modernému umeniu. V tvorbe tejto rodiny sa kombinuje moderné umenie aj s tým tradičným. Chcel by som zdôrazniť, že je tam aj taká črta spirituality, a to je práve to, čo ma na tvorbe rodiny veľmi zaujalo. Creative and spiritual style as well. Vyštudovala som textil, ale postupne sa vlastne moja tvorba prelínala, že som zakomponovávala rôzne, ja neviem, objekty, šperky, sochy, a vlastne som zotrvala v tomto až dodnes. Zahŕňalo to tiež rôzne trojrozmerné inštalácie v prírode. Podľa toho, že ktoré to boli roky, tak podľa toho sa vyvíjala. Myslím, že má takú charakteristickú črtu práve to, že som vyštudovala textil, že buď používam textilné techniky alebo textilné materiály v kombinácii s rôznymi inými materiálmi, ako napríklad kameň, kov. Takže tam vzniká trošku také napätie, čo je môjim zámerom. Zuzana Rudavská sa intenzívne venuje voľnej tvorbe a aj aplikovanému umeniu. Je známou a uznávanou umelkyňou, preferovanou a reprezentovanou v prestížnych múzeách a galériách Spojených štátov amerických, Európy a Japonska. V rokoch 1991 až 2005 sa zúčastnila na 18 umeleckých sympóziách na 4 kontinentoch sveta. Hodnotné umelecké diela rodiny Rudavských pohladili viaceré duše milovníkov umenia.